Čaute, motorhead diváci, vítajte pri pokračovaní nášho miniseriálu, kde si predstavujeme novinky sezóny 2021. Keď sa nemôžeme vidieť už druhý rok na výstave, tak aspoň touto cestou vám chceme priniesť novinky priamo do vašich obývačiek. Tentoraz sa pozrieme na novinky značky BMW. Nachádzame sa už pred košickým dealerom Kamoto Bavaria. Tak vás týmto pozývam, poďte sa so mnou pozrieť na to, čo nové pripravila značka BMW pre svojich zákazníkov. Tak vítajte v showroome značky BMW a my sa hneď veľmi rýchlo presunieme k takej najhorúcejšej novinke BMW R1250 RT, známy, preslávený sport touring turista, sa dočkal veľkej inovácie a veľkých zmien. Samozrejmosťou je motor z Euro 5, teda boxer s technológiou ShiftCam variabilného časovania. Výkon na krútiach zostáva zachovaný, je to tých 136 koní a 143 Nm. Veľkou novinkou je nový prístrojový panel, v tomto prípade naozaj obrovský, s uhlopriečkou až 10,25 palca a plne farebné TFT, ktoré má mnoho funkcií, má konektivitu Bluetooth a Wi-Fi a pomocou aplikácie BMW Motorrad Connected umožňuje aj zobrazovať navigáciu. V sérii nájdeme dynamický systém pre udržiavanie rýchlosti, to znamená tempomat, ktorý dokáže ale využívať aj brzdy. A za príplatok je novinka ACC, tempomat, ktorý využíva radar. Ten radar sa nachádza, ten senzor toho radaru sa nachádza tu v prednej časti, v tejto malej, schovaný za touto malou kockou. Ten radar je adaptívny, dokáže teda udržiavať bezpečnú vzdialenosť od vozidiel pred vami. Nová je funkcia Dynamic Traction Control, že je teda súčasťou štandardnej výroby. A takisto je nový LED svetlomet, nehovorím len o dizajne, ale za príplatok je možné mať aj svetlomet, ktorý má technológiu natáčania do zákrut podľa náklonu motorky, priamo vlastne sa mení tvar lúča a zachováva sa horizont v prípade tým, že sa motorka nakláňa. Elektronický podvozok je tu Dynamic ESA Next Generation s plne automatickým vyrovnávaním zaťaženia a nemôže chýbať audiosystém, ktorý je tu vo verzii 2.0. BMW R18 sme stihli otestovať ešte na jeseň a test tejto fantastické motorky si môžete už pozrieť. Pre sezónu 2021 prichádza verzia Classic, na ktorú sa už pozeráme. Nájdeme tu veľké turistické plexy spolu s týmito doplnkovými svetlami vpredu, pohodlné sedlo aj pre spolujazdca a samozrejme brašne na prevoz nejakej tej batožiny. Vpredu je 16-palcové koleso. BMW spolupracuje s firmami ako Roland Sands Design, Mustang či Vance & Hines a vďaka ním ponúka na celú sériu R18 množstvo doplnkov, pomocou ktorých si môžete tieto motorky customizovať podľa svojich predstav. Zmenami prešla aj celá séria radu R9T. Tu sa pozeráme na tri nové modely a tieto tri sú aj s rôznymi doplnkami, tak ako ich tu vidíme na tomto showroome. Celkovo v tejto modelovej línii sú modely R9T, 9T Pure, 9T Scrambler a 9T Urban GS. Boxer motor po novom samozrejme musí spĺňať normu Euro 5, dostal nové hlavy válcov a ponúka teraz 80 kW, takže 109 koní v týchto modeloch. V sérii nájdeme ABS Pro spolu s DBC, Dynamic Brake Control, teda náklonovo citlivý brzdový systém. Taktiež nový je zadný tlmič s tlmením reagujúcim na zdvih tlmiča. V sérii sú dve jazdné režimy, Rain a Road, klasicky vyzerajúci LED svetlomet a prístrojovka je analogová v týchto modeloch. Nechýba však ale ani pripojenie koncovka USB. Dva modely, ktoré si nemôžeme pozrieť, pretože ešte nie sú dostupné, ale prešli inováciami, sú BMW S1000R a G310R, čiže dva na háče. V prípade tisícky najviac rozpoznateľnou zmenou je zmena dizajnu, teda s jednodielným predným svetlometom.
ten typický škuľavý dizajn predného svetlometu je teda už minulosťou. Euro 5 dostal aj tento model, a to bez straty kytičky, ako sa povie. Je tu, zostáva výkon nezmenený 165 koní a 114 Nm. Prepracovaná bola prevodovka stupne 4, 5 a 6 a tiež je tam nová spojka s funkciou Assist a Anti-Hop. Ram a kývka je priamo odvodená z modelu RR, ktorý mám teraz za sebou a môžeme si ho pozrieť. Novinkou je voliteľný systém MSR, ktorý zabraňuje šmiku zadného kolesa pri prudkom podraďovaní. Samozrejmosťou pri R-ku sú jazdné režimy, náklonové ABS, trakčná kontrola, komplet LED osvetlenie, 6,5-palcová farebná TFT prístrojovka a voliteľné prorežimy a takisto svietenie do zákrut. V prípade malého náhača 310R, takisto Euro 5 bez zmeny výkonových charakteristík, zostávame na výkone 34 koní, 28 Nm, dostal elektronický plyn a takisto systém automatického zvyšovania voľnobehu pri rozbehu. Nová je Assist Anti-Hop spojka, čo je super aj pre tento menší objem. Kompletné osvietenie z LED, a to vrátane smeroviek. No a nastaviteľné sú aj páčky, spojky a brzdy. No a na záver videa samozrejme nemôžeme vynechať sériu modelov GS a GS Adventure. V tomto prípade sa tu BMW oslavuje 40. výročie vzniku rady GS a aj preto vznikla táto edícia pre 40. výročie, ktorá je typická týmto čierno-žltým prevedením, čo je odkaz na legendárnu BMW R100 GS. Modely BMW 1250 a Adventure GS dostali Dynamic Traction Control a aj nový ekojazdný režim do sériovej výbavy. Takisto sa do série dostal Integral ABS Pro systém, čo je výhoda. Predné svetlo je samozrejme full LED, ale je k dispozícii za príplatok adaptívne, ktoré má funkciu naklonového svietenia. Práve na také sa pozeráme, ktorým je tento kúsok vybavený. Novinkou sú aj zadné smerovky, takisto za príplatok. Samozrejme, že sú kompletne LEDkové, ale za príplatok sa dajú dať smerovky, ktoré majú aj funkciu svietenia na červeno, a to vrátane obrysových, tak aj brzdových svetiel. Do série nových GS-iek sa dostáva aj 12-voltová zásuvka a USB zásuvka. Vo výročných farbách pri príležitosti 40. výročia je možné si zakúpiť aj modely F750 a F850GS. Na jeden z takých sa práve pozeráme. Toľko teda odo mňa z tohto videa, kde sme si ukázali novinky sezóny 2021 od firmy BMW. Samozrejme poďakovanie patrí košickému dealerovi Kamoto Bavaria, ktorá nám umožnila natáčanie tohto videa pre vás. No a samozrejme aj vám za to, že sledujete naše videá, a dúfam, že si pozriete aj niektoré z ďalších, ktoré pripravujeme. Majte sa pekne, pozdravujem vás, Avia. Čauko.